Takže čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska budeme 7 nezvyčajných vecí na Vianoce. Áno? Čiže prvá vec je toto tu. Počkajte, trošku zatiahnem, lebo... No, je toto tu. Všetko kupoval som asi od Kik. Proste a počkajte. Lepšie. No. Kik som kupoval, to je na stromček a píše aj, že hore na toto si chcem dať. Buď toto, alebo no. Toto zahodíme, ideme na ďalšiu nezvyčajnú vec. A to je druhá, je toto. Už som si rozdal, ja? Toto proste je na stromček, také guľky, alebo tiež hore, možno, hej. A proste ma to tak potešilo. Ma to potešilo. Mama mi kúpila. Počkať. Jo. Počkajte, alebo slabo dajú. No. Už to je. Je to, neviem, má to 2 metre. Má to až 2 metre. Proste. To je od môjho stolu. Počkajte. Tak. A tak. Od môjho. Stolu po skrinku. Čiže 2 či 3 metre. Čiže proste na to je. Na stromček alebo hore si to zavesiť. Alebo na nejaký nábytok. Dobre. Toto zahodíme. Nechceme to mať. Tretia nezvyčajná vec je LED svetla, to mi máma kúpila. Au! Som sa po toto, lebo tu mám to viac popalil. No. 10 svetielok má a je to 1 metr na to. Ukážem vám, lebo už som si to dal tam. Kde to má patriť? Dal som si to tu. Počkať. To tiež. Až a to tiež som kúpil v Kik. Čiže proste takto. A tu, no. Dobre. Toto krabičku mini pidi krabicu zahodíme. Ideme na štvrtú vec. To je moje najlepšia z najlepších. Najlepšia z najlepších je toto tu. Som si to ani neotvoril. Tadej sa otvára. Si hej. Hej, stadej. Či? Ne. Stamať. Zoberieme nožnice. Prepichneme to celé. A máme to.
že by som si nezasekol. Prostredník. Proste je to na strom, 28 cm. To som kúpil v Kauflande. Proste, mali to v Kauflande a ja. Tá taká zľava. Neviem, ale bola zľava až. Neviem, ale bola zľava. Som tomu nepochopil, že bola zľava na ten. Stalo to 2 či 3 eurá. Zľava bola vianočná zľava. Toto už vypnem. Ako piata. Nezvyčajná vec. Sú toto bombonky. A v takomto vrecúšku to som kúpil. Už, až a už. Wow! Neviem kde. Ale to nevadí. Proste sú tam počkajte. Leskla biela, matná, striebrná. Leskla striebrná. Čiže nemáte tam ako ich zavesené. No, priviazané. Nitkovo, ale toto je... toto je lesklá biela. Toto je matná, striebrná. Toto je lesklá biela. A lesklá striebrná je... Lesklá biela toto. Lesklá striebrná je toto. Ideme dál. Ideme dál. Zahodíme. Predposledná vec. Sú to. Už som ich rozbal. To čo? Aha, to sú navlečky a hviezdičky. Koľko je to? 1, 2, 4 hviezdičky. A zapojte sa do súťaže o... Chcem predať ako na výzdobu tento nôž. Tento tu nôž fejkový je stabilný, nič nezničiteľné. Cena 5 eur. 5 eur cena. Nič nie je toto. Proste napíšte mi do komentáru, že či budete ho chcieť alebo nie. Dobre. No. Ešte vám ho potom sfotím tam, ako to vyzerá. Súťaž po A. Potom vám do komentáru dám otázku. 5 otázok bude. 5 otázok, chápete? 5. No. Zahodíme, ideme na poslednú vec a to je na stromček. Také vlasky. Proste keď ukážem vám, vytrhnete jedno a zahodíte na strom. Všetko mi dneska padá, neviem prečo. Keď dáte, dám 10, až dám 10 lajkov, keď dáte, natočím také video, že top 5 alebo top 10. Čiže, ahojte.